vizitom dnešného videa. A dnešnom videu to bude čo? Bude príbeh. No proste príbeh. Už začínam točiť aj príbehy. A toto sa volá príbeh o mačiče, ktorá sa stane prezidentom. A potom ešte o pánovi, ktorý sa na mňa prdol. Nie. Tak to bol ten príbeh. A to zabudla som ti povedať, nesmej sa. Dobre. Takže my môžeme začať príbeh. Som mačička, musím zdrhnúť. Zdrháme. A samozrejme, tí, čo mi napíšu komentár, tak tým dám srdiečko. A počkejte, tým, čo dám srdiečko, tak tí si musia dať, najprv dajte like a odber zvonečok. A to by môžeš ísť na to. Už les do tej bytovky. Bytovky. Proste do tej mačiacej. Počkaj. Ale ja to myslím. Asi idem si nejaká mazlíka. Asi mačičku. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Zoberiem. La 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 la, la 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 la, la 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 la. Takže ja si asi zoberiem túto strednú. Tak ako... Musíš si ma zobrať do ruky, pane. Počkaj, ale ešte peniaze potrebujem. Trošku ma uvoľňujeme zadok. Máte peniazky. Už mi sam zoberiš, mani. Poď do domu. Tak, mačička. Jak ťa... Daj mi meno, daj mi meno. Meno ti dá. Daj mi meno. Jak som ti povedala. Číko sa bude volať. Leo. Leo. Yeah! To je zlú. Fuj, tebe smrdia pazuchy. Ej. Stranou. A prepáčte, ja mu to hovorím, lebo on nevie, ako stranu máme to. A prečo tu bereš nejakú týpkyňu? A prečo tu buráš? Nam. Kde si? Som vystúpila. Prejšo chcem. Ok, ja ti ho postavím. Mám všetky. Nechcem toto. Ale tam vyškakaj.
Ja chcem tuto. A tu budeš zahrať? Počkaj, tak ja si dám peliešok. Počkaj, ja to všetko dám preč. Ja to dám ti Leo. Leo. Nero, ja to mám. Nero, daj to preč. Ja si toto robím. Nebuď takú, nechápeš, že ja si to ešte robím? Tak, Leo, ja idem na nákupy a nezlob. Dobre. Potom mi povedz, kedy odídeš, ok? Ja ti budem nudiť. Už si odišiel? Nie. Potom mi povedz. Už odjíždím. Dobre. No, tak sa tu trošku vykakáme. Čo tu máme? Aha, ja máme moje kakance. Ježišmaria, to som nechcel. Ja máme moje kakance. Na nákupy. Snad nikdy tu nepokakala. Tu máme moje kakance. Kakáme. Bum. Kakáme. Nehovorte mu to. Kakáme. Trošku som sa pokakal. Ale to nevadí. Lebo ja si to ešte musím pýtať záchodník, Ježišmaria. Záchod. Akože... Ešte tam ešte buď na nákupách. Čo? Ešte buď na nákupách. No dobre. Ja si teraz idem umyť auto. Dobre, tak si choď. To budem veľmi rád, lebo ty budeš kopec času sa vykakať. A to sa ani nebudeš. Tak, to si bude zametať. Nemal si kúpať takúto mačičku. Fuj. Ja si potom musím zvyčistiť nohy, ja som tu šlápol. Na moje homienko, to je trošku divné. Nevadí, idem si umyť do záchodu. Tak, už si umývame, Ježišmaria, už si umývame v záchode nožičky. Budem robiť, že? Počkajte, ja to požanujem takú tajnú miestnosť. Ja nezačnem vodu. Ja nepojem na modro, bo neznačnem vodu, pojem na červené. Hej. A budem tu na ňu čakať. To by môžeš ísť? Áno. Som král všetkých. Som král a raz sa stanem prezidentom. Rýchlo nahoru. Rýchlo, snad si toho nevšimne. Mi akože ty už ideš do bazénu. Ja nejsom bazéne, ja kakám. Ale ty akože, ty ho už... Ne, cvičili sme si to. A vieš, že už točím a to vyjde? Mačička, čo si to urobila? Ja ti idem teraz na to pum. Ale ne, to si musíš dať to prvé úplne na konci, kde sú tie tance, tak to prvé, kde je napísaná tá jednotka. Volá sa to dance. Čo si to urobila? Hovor mi, čo si to urobil, lebo ja som Leo. Leo, čo si to urobil?
Daj mi pozadku. Čo tu robíš? Ty odpadáš. Čak, u tých tancov a nezmatí. Ježišmaria, nezmatí ma. Ne toto potrebuješ. Ešte, ty tu robíš ešte backflip na tých omlách. Daj mi to, čo je? Jednotka. Ja som chcela povedať prdmakovi. Jednotka je tam napísané. Proste, jak sú úplne dole tie tance, tie čísla, tak tam, no. Ňau, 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 ňau. Ňau, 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 ňau. Pozadku. Ty sa musíš ísť upratať metlou. Počkaj, ja sa spadnem. Ňau, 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 ňau. Nesmej sa. Akože ty si mi kúpil mikrofón. Jak si bol v tom obchode. Mikrofón. Počkaj. Martin. To sme si nehovorili. Dobre. Daj mi mikrofón. To tu spievam ti. Ňau, ňau. Daj mi mikrofón. Daj mi mikrofón. Ja na tebe ešte inak ti vyple sliedu. Do vodku. No tak mi ho daj inak ty. Dobre, jak chceš. Tak tu už ho máš. Ňau. Ježiši Maria, ďakujem. Ale ne, takýto, to zruš. Ja som myslela takýto. Dobre. Ňau, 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 ňau. Ňau, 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 ňau. Ňau, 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 ňau. Ňau, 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 ňau. Ňau, ňau, ňau. Ňau, ňau. Leo. Nisa, ja idem spať. Ňau. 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 Maria, on je spať. To má veľkú výhodu. Tak. Furt je nejaké hnusné auto. Môže. Ňau. To nejde u tých kvetinách. Ňau. Čo robíš? Kde som ti ukazovala? Nau, tá base mačky nemá orať. Nau, nau, nau. Nau, Mačko! Točím, tak ma nevolajte. A akože ty si išiel znova spať a ja som išla domov, work. A potom som išla zazve na tých susedov. No. Akože už poďu spať. Akože som ma nevidel. Zase sme tu s nejakým susedom čucím. A teraz drháme na tú fontánu. Rýchlo! Tak, som tu. Dobre. To je dobre. Takže, to je jasný plán. Ma
Mačička, pojď sem. Postaví se na toto tu. A ideme tu robiť poriadnu mačkou party. Leo, Hopa. Hopa. Leo. Ešte, Ježišmaria. Toby, spí ešte. Nie, nespí. Tak nespí, ale ešte nechod na fontánku. Ešte tam nejsom. Už môžeš ísť. Leo, Leo. Pekne to tu urobíme. Áno, v poriadku. Tak, tak, a tak, a tak, a tak, a tak. Je, Makarena. Tak, a tak, a tak, a tak, a tak, a tak. Je, Makarena. Now, attack, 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 now, attack. Toby už prídi. Ani, kde si? Na tej fontáne. Tau, a tau, a tau, a tau, a tau, a tau, a tau. Tak, a tau. Nie, ešte, že máme zavreli. Ešte, že máme zavreli. To by bolo... Kam ťa som? Nesmieš hovoriť. Tak, mám okorenu. Je to tam práve, čo keď je to policajt? To vypovedali sme si, že sa nebudeš smiať. Povedali sme sa, že nebudeš sa smiať. Aj sne? Aj sne? Sa dievčina ide pod plec. Ja sa niekedy stanem prezidentom a už som tak, takže poď preč. Ne! Typky nehnusná. Toby už prídi. Ale ja už idem. Kapibara sa pripojila. A tak, a ja sa raz stanem prezidentom. Amy, kde si? Na tej fontáne! Na akej zase fontáne? Na začiatku. Poď preč, devčinka. Tej devčiny si nevšimáte. Stám sa teraz policajtom. OK. Ježiš. Maria. Jej. Makarena. Vy ma nezamknete? Amy, akože som ti dal tie kľúče, tu máš. Puta. Ale Amy, akože
som ti dal púl. Musíš mi toto dať. Inak ja vás zamknem. Ja ti to poličám. Policajt. Tu máš. Ale nezamknem už. Tu máš. Utečem! Utečem! Nechytíte ma! Ne! On ma chytil! On ma chytil! Ja utečem. Ja mu dám. Ja mu dám po zadecku. A co tu pojedete otvoriť? Tak toho musím otvoriť za vás. Pán Setku. Vy ste... Ježišmarja. Dovidenia. Hej, a toto je Moďo, zostanelím. Dobre. Poďte preč. Idem kakať. Ne. Nemôžete sa pozrieť, ako kakám. Tobi, ale akože ty si pracoval tam na tom kompu. Tak. A teraz mám musíš ísť oslobodiť. Tak on tam pracuje na tom kompu. A ja musím svojmu tatovi zavolať ešte, že mi nezobrali mobil. Haló, tati? Majiteľ? Haló? Poďme zachrániť. Prosím. Policajt ma uniesol do väzenia. Prosím. Dobre, takže majte neviem čo. Ja, už je to tati. Poď. Táto, ale smrdí ti pod pasucha. Dovidenia. A zrám. Ja som raz hovoril, že budem policajt. Teda nepolicajt. Ja som raz hovoril, že... Ešte ne. Ja som raz hovoril, že budem prezident. Ahoj, môj sluha. Ahoj, môj tato. Ale Tobi, ty už nie si policajt. Ty si môj tato asi akože môj sluha. Ja nie som tvoj sluha. Dohodli sme sa. Tak musíš ísť aspoň tuto na posed. Takže dobrý deň, to je vás nový prezident. Budem vám hovoriť. A vám, keď sa toto video páčilo, nezabudnite dať like alebo zvonečok, keď mi napíšete dole do komentáru vaše hodnoty, ako 1 z 10, z 10 z 10. Tak tí, čo budú mať celkom vyššie a bude sa im to páčiť, tak im dám srdce. No. Tak pozdravme a máte ho posluchu, lebo to je prezident. Máte ma posluch? Lebo to je prezident. No tak povedz ahoj, Tobi. Ahoj. Ahojte ľudia. A my sa uvidíme u ďalšieho videa. Čau.